Vydavia pani Vitoza tlačil by si strany zájsť na tému reakcie na Erika Tomáša plus apel na vládu kvôli sťažnostiam z MOSU. Na tlačil by si vítam predsedu Branislava Gröninga a poslanca Národnej rady Vladimíra Ledického. Nech sa páči. Dobrý deň, dámy a páni. Včera sme asi väčšina z nás počúvali reláciu Braňa Závodského, kde v rádiu Express minister práce Erik Tomáš sa zamýšľal, že aký má zmysel vládna koalícia, keď nie je schopná zahlasovať ani za programové vyhlásenie vlády. Vraj škriepky vo vnútri koalície sú už neúnosné a veľmi dobre počúvajte, ja som normálne neveril vlastným ušiam, prirovnal túto vládu k vláde Igora Matoviča. Tak ak si spomeniete, že ako tá vláda teda fungovala, tak si teraz predstavte, že takto isto funguje aj táto vláda. O tom nepriateľstve, o ktorom rozprávajú už verejne všetci, a už to nie je iba taká šuškanda tu v Národnej rade, o nepriateľstve medzi SNS a Hlasom sa rozpráva už všade a hovoria v podstate o tom aj ministri tejto vlády. Erik Tomáš sa sťažuje na to, že Andrej Danko blokuje minimálnu mzdu. Andrej Danko sa zase sťažuje, že ho nechcú zvoliť za predsedu Národnej rady. Takže namiesto problémov ľudí sme tu naozaj svedkami nejakých škriepok, svedkami sme príjmaní nezmyselných zákonov, ktoré absolútne žiadnym spôsobom nepomáhajú občanom tejto krajiny a už vôbec nie nám všetkým ostatným. Napriek sľubom o lacnejších potravinách či pohodných hmotách koalícia tu príjma zákony na to, aby ovplyvňovala RTVS alebo aby tu riešila doživotnú rentu pre Roberta Fica či amnestie pre zločincov. Tak si to poďme zhrnúť, ja som si to aj písal, že pasy pre občanov pár dní pred začiatkom leta tu už meškajú, policajti sa sťažujú na to, že minister vnútra nerieši zlú situáciu v rezorte, zdravotníctvo nám padá a zdravotníctvo prezentuje pán Kolár, ktorý je konšpirátor, samosprávy sú tu pred bankrotom, stále nevieme, ako sa budú ozdravovať verejné financie, máme suverejne najdrahšie pohodné hmoty. A čo teda robí táto koalícia? To sa pýta aj Erik Tomáš a pýta sa, že aký má zmysel vládna koalícia? Tak odpoveď je, že zmysel nemá absolútne žiaden, pretože nerieši problémy ľudí. Musím vám povedať, že je úplne aj nemysliteľné, že do akého stavu sme sa dostali, keď z bývalej výraznej tváre z MOSu, pána Michala Kaliňáka, sa stal štátny tajomník a z MOS sa už druhýkrát verejne sťažuje na konanie vlády a vládnych poslancov. Poprvýkrát to bolo, keď z MOS kritizoval návrh pána ministra Tarabu a prosil poslancov, že aby nehlasovali za tento návrh, ktorý umožní rúbať stromy v obciach. Druhýkrát je to teraz, keď z MOS doslovne prosí vládu, aby s nimi začala komunikovať, aby vyriešila ich problém. Tak mi povedzte, že čo prináša ten život? Na jednej strane sa tvária, že zoberú ľudí z praxe, že zoberú ľudí do štátnych, na štátne pozície, tak aby vyriešili tento problém. No a potom ten problém absolútne neriešia. Viac o problémoch, ktoré vnímame aj my, ktorí sme vždy stáli na strane z MOSu a regiónov, vám povie pán poslanec Ledecký. Ja vám krátko doplním moje skúsenosti dlhoročné zo samosprávy, že ako je to zvykom, štát preniesie kompetencie na samosprávu, ale už tých zdrojov, tých peňazí im dá podstatne viacej a na to, na čo sa teraz z MOS ťažuje prenesený výkon v oblasti stavebníctva, v oblasti stavebných úradov, bolo vždycky podfinancované, dlhé roky bolo podfinancované a skúsenosť je taká, že tá obec, keď chcela mať ten stavebný úrad, aby fungoval, tak musela to vždy doplácať zo svojich peňazí. Tie peniaze, ktoré prišli na ten prenesený výkon správy, neboli dostatočné ani na mzdové výdavky. Ale teraz je to o to horšie, že tie peniaze ešte vôbec neprišli. Čiže ani tých málo peňazí, na ktoré musí samospráva doplácať z podielových daní, tie peniaze neprišli, takže naozaj vyzývame vládu, aby tie zdroje okamžite poslala, lebo tie obce tento výkon musia robiť a nevedia to inak sanovať. Čo je zaražujúce na tom všetkom, že keď štát sa rozhodol, že presunie túto kompetenciu naspäť na štát, počíta sa v rozpočte niekoľkonásobne vyššie výdavky, ktoré teraz prevádzkujú túto kompetenciu samosprávy a ako som už spomínal, ešte aj tie peniaze na
na to meškajú. Čo je, viete, čo je zaujímavé na tejto koalícii a to asi vidíte všetci, že jedné veci sa rozprávajú, ale skutočnosť je presne opačná. Tak, ako oni deklarujú, že komunikujú, spolupracujú, majú dialog, či už s odbormi, alebo so samosprávom, skutočnosť je taká, že všetko robia v skratenom konaní, vyhýbajú sa dialogu. Naposledy, keď ruší Radu pre štátnu službu nejakým pozmeňovacím návrhom, tak odbory vydali jedno veľké protestné stanovisko. A to isté aj s tou samosprávou, či už Únia miest, alebo aj z MOS, už pri niekoľkých zákonoch sa vyjadrujú, že sú zásadne proti, ale čo je ešte závažnejšie, že nikto s nimi na túto tému nediskutoval, nikto sa ich nepýtal na ich názor, lebo príde pozmeňujúci návrh, odsúhlasí sa na vláde a na druhý deň už je zvyčajne schválený. Čiže najväčší problém je, že sa nediskutuje a potom sa stane to, ako dneska, že tu máme opakované druhé čítanie, kde sa ide rušiť Rada pre štátnu službu, lebo keďže nie sú poslanci s týmto uzrozumení, tak príde návrh na poslednú chvíľu, tak potom ten, čo ukazuje, ako hlasovať sa pomýli, tak tí poslanci všetci zahlasujú zle, lebo čo iné chudáci majú robiť, keď ani netušia, čo tam všetko je. A preto aj dneska sme mali opakované druhé čítanie, čo je taký nezvyk, je to nezvyčajné, ale práve preto, že ten, čo ukazoval, sa pomýlil, tak sa to stalo. Nech sa páči, otázky. Ďakujem veľmi pekne.